Душу мя горі, а потопі. Вас співа красне ім до ноти. Словенсько моє, очина моя, красна си, яко рай. Словенсько моє, очина моя, красна си, яко рай. На Stremeň! Ondro, ďakujem. Vážim si to, ďakujem. Vlado, ľúbim ťa, mám ťa rád. Si úžasný človek, ďakujem ti. Plieskate chlapovi, ktorý si to zaslúži. Vlado Strmeň. Priatelia, na dnes relácie v 7. nebi je to všetko. Ja ďakujem skvelým ľuďom. Boli cťou, že dnes opäť boli s nami, že nás poctili svojou návštevou. Ďakujem našim partnerom spoločnosti 101 Drogerie. Ďakujem nášmu novému partnerovi spoločnosti Typos. A ďakujem vám, že ste nás sledovali v dnešnom 7. nebi. A mám pre vás informáciu, verím, že pre vás, našich stabilných divákov, dobrú, pozitívnu a dôležitú. Vidíme sa aj budúcu nedelu a chcem povedať, že to už bude prvá adventná nedela. My spoločne budeme zapaľovať tú prvú adventnú sviečku budúci týždeň v nedeľu na Jojke v 7. nebi. Dovidenia.